Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Opravár kosti. Kúsli regeneráciu na spojeneckých vojakov, brániacich sa pri obliehaní. Ciele: zastav všetkých ogrov, zachráň všetkých vidiečanov. Magovia majú na výber medzi troma magickými knihami. Nesvetá kniha, elementárny kódex a kniha života. Každý druh knihy má viacej edícií. V tejto úrovni využijeme knihu života, ktorá nám umožňuje použiť kúzlo ozdravenia Regn na spojeneckých vojakov, ktorí čelia útokom ogrov. Tak máme tu cyklus Valtru. Tento blok kódu je odsadený o 4 medzery. Vykonáva sa opakovanie. Máme tu aj vnorenú podmienku if. Tu je podmienka if, ku ktorej patrí toto else. A vo vnútri tej podmienky if budú dve ďalšie podmienky if. Takže ak hrdina môže kúzliť to ozdravenie, pretože toto kúzlo ozdravenia má cooldown alebo ukludnenie 7,5 sekundy. Takže musíme najskôr zistiť, či je to kúzlo už pripravené. Je to podobné niečo ako is ready pre Cleave. Tak ak môžeme použiť to kúzlo, tak si zistíme vzdialenosť ku Bernardovi. Bernard je expert soldierist here. Tento vojak. Máme tu ešte aj vojačku Chandru. Tak zistíme si vzdialenosť ku Bernardovi a ak sa Bernard k nám priblíži, on vtedy, keď potrebuje uzdravenie, sa k nám priblíži na menej ako 10 metrov, tak použijeme na neho kúzlo uzdravenia. Tá metóda kúzlenia má dva argumenty. Aké kúzlo chceme použiť a na koho chceme to kúzlo použiť. Obidva argumenty sú reťazce. Teraz si zistíme vzdialenosť ku Chandre. Použijeme rovnaký spôsob zápisu ako pri Bernardovi. Slova sú oddelené veľkými písmenami, tzv. Ťavia notácia. A cieľ bude Chandra. A ak tá vzdialenosť ku Chandre bude menšia ako 10 metrov, tak použijeme to kúzlo. Ozdravenia a na cieľ menom Chandra. Popis toho kúzla máme tu. Kúzli ozdravenie na cieľ v dosahu 30 metrov a pridáva cieľu navyše body pre zdravie každé 2 desatiny sekundy po dobu 5 sekúnd. Inak, ak neozdravujeme našich priateľov, tak si zistíme najbližšieho nepriateľa, ak ten nepriateľ existuje. Tak si zistíme vzdialenosť ku nemu. A ak tá vzdialenosť bude menšia ako naša útočná vzdialenosť, tú útočnú vzdialenosť si zistíme tu. Pre slečnú tichú
Je tá útočná vzdialenosť 30. Tak potom máme jednoducho zaútočiť. Odoslať. Tak nepriatelia sú ďalej ako 30 metrov, tak na nich neútočíme. A teraz ozdravujeme nášho spojenca. Teraz spojenkyňu po dobu 5 sekúnd sa pridáva to zdravie. Hlina potrebuje regeneráciu. Pomáhame v útoku, pretože ogr sa dostal do dosahu nášho útoku. Končím túto lekciu, kde sme použili norené podmienky if. Aké je pripravené kúzlo regn a ak je vzdialenosť menšia ako 10, tak liečíme. Ak to kúzlo nie je pripravené a vzdialenosť nepriateľovi je menšia ako útočný dosah, tak útočíme na nepriateľa.